Ahojte. Dnešný názov tejto akcie turistické sa volá Kedy tam už budeme? Takže Šimon, povedz nám, prešiel si už nejakých pár krokov, vládzeš zatiaľ, je to v pohode? Áno. Paťo? Samara, ty si volá, čo dala. No dobre. Povedať niečo do kamery? Čau. Ako ti pustili parky Tatarského ráno? Výborné. Ideme už necelých dlhých 6 minút. A čo, ani to nič? Kedy tam už budeme? Podržte mi to drevo. To je na medveďa. Paťovi sa už potí ofina. Kamera vládzeš? V pohode si? Ale určite sa ma vodopád. Kedy tam už budeme? Pol hodiny. Poď ešte kúsok, čo si? Tak sme to zvládli a skupina Kedy tam už budeme dorazila do cieľa. Prvá 8 000. Ahoj, ja som Fizi.